Ignác, vieš čo mrzí? Že ona má, Veronka, ja sa chcem s ňou objať, ale ona ma nikdy nedokáže objať. Nedokáže ma objať, ja furt ju chcem cítiť to jej telo. Ale nikdy nedokáže objať. Nepadaj! Ale jak sme tancovali na On má 2 metre a ty máš... Ona ma nedokáže objať, tá baba. Ja by som ju tak chcel cítiť, čo? To je video. Ja to fotku ináč, z mojej Ste úplne trápni, lebo to je úplne, že maximálne... To je úplne, že maximálne video. Ja to video! Stále to čakáš, nie? Vieš čo? Najmä ľudia čakajú, dokým to tlakne, vieš? Bolo to video trvá, no a Čaky není chlapec. Ja to mrzí, ne. Čakýko má vajíčka. To je video. Čo to je takto vajíčka? Nemá vajíčka. Zinosa, poča. Cyrila metód, Ludovida Štúr. Poča, my sme idioti a ľudia oproti pane Kybari klamu. Ten svet je úplne v piči. Ideme hrať A ti piješ?